že ak chceme zakúšať Ježišov život, musíme si osvojiť Ježišov štýl života. OK? To znamená, že nestačí osvojiť si Ježišovú teológiu, to znamená to, čo hovoril o Bohu, čo zjavoval o Bohu a tak ďalej, to teologické. Nestačí si osvojiť etiku a morálku, to, čo učil v zmysle prikázaní, nariadení a tak ďalej, ale je potrebné si okrem týchto dvoch vecí osvojiť aj jeho štýl fungovania. To, akým spôsobom sa proste ráno zobudil. Neviem, či to mladší teraz sledujete niekde na TikTokoch alebo YouTubech, tak chodia častokrát také, že strávil som deň ako ten a ten. Poznáte to? Hej, že žil som tento deň ako tento slávny človek, hej, a o 5 ráno vstal, zacvičil si a teraz je to dosť také populárne, tak ja čakám, kto z vás potom natočí, že dneska strávim deň ako Ježiš a hoďte to na TikTok. Dobre, to je len taká výzva pre vás. Že dneska je to naozaj také populárne, že nejakým spôsobom presne toto ako keby fungovanie vyskúšať a osvojiť si ho. Prvý základný princíp, ktorý Ježiš mal, ktorý bol takou jeho regulou, bolo ticho a samota. Hluk moderného sveta v nás prehlušuje Boží hlas, hej, ktorý potrebujeme počuť najviac zo všetkých. To znamená, že my keď žijeme v hluku, tak prestávame byť schopní rozoznať tie hlasy, lebo ich počujeme tak strašne moc. Hej. Matúš 4.1. Na to duch viedol Ježiša na púšť, aby ho tam diabol pokúšal. Dlho som rozmýšľal nad touto pasážou. To, čo ma tam vždy ako keby vyrušovalo, bolo, že duch viedol Ježiša na púšť. Zamysleli ste sa niekedy nad tým? Že mi to stále nešlo do hlavy, že prečo toto Duch Svätý robí? Akože na čo? Hej, že však ako tam vieme, že ten diabol a proste diabol, hej, počkal si, kým hej, bude hladný a potom ho tam skúšal a tak ďalej. Mne toto nikdy nešlo do hlavy. Až keď som začal inak rozmýšľať o tom, čo to púšť je. Ticho a samota v Božom slove, aj to slovo púšť, hej, že duch ho viedol na púšť, je v gréčtine použité slovo eremos. Hej. Toto slovo znamená tieto významy. Púšť, opustené miesto, pusté miesto, osamelé miesto, ľudoprázdne miesto, tiché miesto alebo pustatina. Alebo pustina. Skúste sa rozmýšľať nad týmto. Keď Duch Svätý ťa vedie na púšť, čo ak púšť není miesto slabosti, ale posilnenia? A teraz, keď som rozmýšľal nad tým, že Duch viedol Ježiša na púšť, skúsme sa nad tým zamyslieť v tomto kontexte, ktorý tu je napísaný. Duch viedol Ježiša na púšť, pretože práve tam bol na vrchole svojich duchovných síl. Až po 40 dňoch modlitieb a pôstu, strávených v tichu, mal silu postaviť sa diablovi a vyviaznuť z toho stretu bez újmy. Už vám dáva zmysel, prečo Ježiša viedol duch na púšť? Pretože tá púšť, a ja som to vždy chápal tak, že chápete, že diabol si počkal tých 40 dní, kedy bude Ježiš najslabší a potom na ňo zaútočil. A tak to nám to vždy vysvetľovali, nie? Že vždy som počul takýto výklad. Ale opak je pravdou. Že duch ho tam viedol, aby ho tam posilnil, aby ho tam naplnil a až po 40 dňoch, keď bol už Ježiš tak plný, bol schopný len tak zrazu sa postaviť diablovi bez toho, že by tam bola akákoľvek újma. Hej, že by to spôsobilo niečo zlé v jeho živote alebo v okolí a tak ďalej. To znamená, že tento Ježišov model nám ako keby ukazuje, že púšť není miesto vyčerpania, hľadovania alebo proste nejakého teraz týrania sa, ale to ticho a samota, to eremos, je priestor, kde nás Boh chce náplňať, kde nás chce stretnúť a hovoriť ku nám. Teraz to premietneme do toho nášho tempa a hluku. Hej? Každý z vás, čo tu sedíte, chcete úprimne a nádherne žiť s Ježišom. Každý jeden, inak by ste tu určite nesedeli a to nie ešte opakovane. Hej? A ja chcem povedať, že prvá taká vec, keď ho naozaj chceme stretávať, tak je nájsť si tiché miesto a odstrihnúť sa od hluku. OK? Ján Klimak, ten, kto sa priateli s tichom, priblížil sa k Bohu. Chcem povedať, že samota nie je izolácia. Dobre? Samota ako taká je zaangažovanosť. Hej? To znamená, že chcem niečo tou samotou, niekam sa posunúť a nie opustiť sa a lutovať sa. Hej? Izolácia znamená útek od. Hej? Čiže samota ako taká je, môžem povedať, že útek k, ale v tom dobrom slova zmysle, ale izolácia je útek od. Hej? Ďalší rozdiel, samota predstavuje bezpečie, izolácia nebezpečenstvo. Okay? To je veľmi výrazný rozdiel. Ďalší bod je, že samota, v nej sa otváram Bohu, v izolácii sme ľahký terč pre pokušiteľa. Typický príklad, hej, že keď sa odstrieneš od cirkvi, od spoločenstva, od bratov a sestier, tak to je presne ten príklad, kde diabol chodí ako revúci lev a hľadá, koho by zožral, tak nebude útočiť na celé stádo, ale chytá tých, čo zostali v izolácii. Lebo je to pre ňo ľahký terč, čiže ľahšie prichádza pokušenie. Chápete to? A to je taká zaujímavosť, že diabol, on ti nevidí do myšlienok. On nevie krízu, akú riešiš, nevie, čo je pre teba teraz výzvou a tak ďalej. Diabol nepozoruje tvoje myšlienky, lebo do nich nemá prístup, ale pozoruje tvoje správanie.
On sleduje, ako sa rozhoduješ, čo konáš. Čiže on, kým chodíš do spolča a máš sa ťažko a si s bratmi a sestrami, tak on nevie, že čo reálne sa deje v tom vnútri, lebo vidí, že stále chodíš. Ale ako náhle začneš chodiť niekam sám, hej, a proste odrežeš sa, tak vtedy on sleduje, že aha, tu je nejaká zmena správania, ktorú viem vypozorovať a vtedy vie, že môže začať tlačiť. OK? To je ďalšia vec. Ďalším bodom je, že samota je čas na nasýtenie, napojenie duše, aby sme jej dopriali priestor rásť a dozrievať. Izolácia je to, čo sa človeku žiada, keď to prvé zanedbá. OK? Čiže keď sa izolujeme, v podstate máme pocit, že potrebujem teraz čas sám pre seba, trošku, hej, nasýtiť sa, oddychnúť si, ale keď sa izoluješ, tak v skutočnosti zostávaš ešte viacej hladný. Hej? Čiže to, že si pozrieš 30 seriálov, ti nepomôže. Hej? To ťa ešte viacej vyhľaduje, lebo nemáš tú skutočnú stravu, máš len tie rýchle úniky. Okay? Osamelosť je vnútorná prázdnota, samota je vnútorné naplnenie. Chápete už ten rozmer? Čiže preto, lebo niektorí sa ma niekedy pýtali, že však ale aj tí mystici boli sami, hej? Prečo aj my nemôžeme zostať sami niekde? Lebo je rozdiel byť izolovaný a je rozdiel proste hľadať v samote Boha a chce sa s ním stretnúť. OK? Rozumiete tomuto? Hej, je to veľmi, veľmi dôležité. Ja viem, že možno pre niektorých to je zopakovanie, ale je to veľmi dôležité povedať v tomto celom kontexte nahlas. Dnes, ako keby počas toho, čo my žijeme, máme najčastejšie taký problém, že máme pocit odlúčenia sa od Boha. Možno to niektorí zažívate práve teraz, ale chcem vám povedať to, čo opakujeme znova a znova. Boh sa nestratil. On je. Stále ten istý. A on čaká. Mne sa neskutočne páči to, ako Ježiš funguje, keď povoláva svojich učeníkov. On im nepovie, viete čo? Poďte dodržiavať toto a bude to fungovať. On im povie, poďte za mnou. To povolanie, že proste poďte za mnou, kráčajte so mnou, buďte pri mne a keď budete kráčať so mnou a pri mne, tak vtedy to funguje. Hej? To znamená, že problémom je skôr naša neprítomnosť, než tá Božia, naša rozptýlenosť, než Božia neprítomnosť. Hej? A liek je tichom. Ten liek je ticho a samota, keď sme s ním. Henry Nouwen to zhrnul, bez samoty je v podstate nemožné žiť duchovný život. A toto je možno trošku drsné, ale chcem vám povedať, že ak si na Boha nie sme schopní a ochotní nachádzať pravidelne denný čas, tak sme neni kresťania. A toto možno už málo kedy znie tak natvrdo, lebo stále hovoríme o tom milujúcom ockovi, ktorý dáva 1500 šancí, ale keď s ním naozaj netrávim denne čas, tak to nefunguje. Zoberte si, čo by ste mi povedali teraz ako moje spoločenstvo, ktorý sme tu zidení, hej? Keby vám poviem, že viete, ja už na Klárku nemám až tak toľko času, ja mám teraz dosť povinností. Vyplieskali by ste ma za uši hneď. Jakže nemáš čas za svoju manželku? A vo všetkej úcte k mojej manželke, ktorú milujem viac ako čokoľvek, je to len manželka oproti Bohu. OK? A teraz to myslím, dobre ma chápte. OK? To znamená, že prepáčte, ale že keď chceme naozaj žiť učeníctvo, keď chceme naozaj žiť kresťanstvo, tak bez ticha a samoty, kedy sme len my a on, jednoducho klameme samých seba. A nebude to nikdy fungovať a stále ti to kresťanstvo bude len povinnosťou a nebude ti to dávať zmysel. To znamená, že preto existuje regula, lebo ja nepotrebujem urobiť Ježiša súčasťou svojho života, ale svoj život usporiadať podľa Ježiša. Usporiadať okolo neho. Keď sa budeš snažiť mať duchovný život ako súčasť všetkých povinností, ktoré musíš robiť, tak ten duchovný život ťa nikdy nebude žehnať, vždy bude pre teba len bremenom, ktoré je príliš ťažké niesť. Ale ak si povieš, že Pane Ježišu, ja verím, že toto sú základné veci, tvoj životný štýl, ktorý ty si robil a chcem okolo teba a tvojej prítomnosti a tvojich princípov usporiadať svoj život, svoju prácu, svoje vzťahy, svoju zábavu, tak vtedy to začína konečne fungovať. A ako človek, ktorý tu ledva stojí, lebo je zaseknutý, vám hovorím, že vždy, keď to poruším, tak to takto vyzerá. Chápete to? Ako? Napríklad. Alebo vzťahy, alebo okolie. Hej? Že jednoducho niečo sa začne rúcať. Niekomu to buchne na psychiku, že sa zosype. Niekomu to buchne na telo, že sa zosype. Niekomu to buchne na vzťahy, že sa rozpadnú. Jednoducho, kamaráti, Boh dal svoje princípy a keď ich my budeme ignorovať, to neznamená, že oni prestanú fungovať. To len znamená, že si zarábame na problém. To je celé. Boh dal poriadok. Jednoducho, gravitáciu stvoril a ty akože môžeš sa rozhodnúť ignorovať a skočiť z okna, ale hádaj, čo sa stane. Neskúšajte to, prosím, dobre? Vždycky dobre dodať, lebo sú tu aj deti, tak. Chápete? A toto je Boží svet a takto funguje jeho kráľovstvo. Jednoducho, my, ak to budeme stále obchádzať a hovoriť, že príliš máme málo času na to modliť sa, tak sme uverili proste blúdom. A nebudeme kresťania. Budeme stále len ľudia, ktorí majú životný nejaké krédo, alebo sú nejak štatisticky, že dobre, však idem do toho kostola, ale keď ty sa nestretávaš tu s ním, ale len v budove, a nestretneš ho tam naozaj, hej, tak to nefunguje.
Bude to proste len nejaká hra a nebude ti to počasie dávať zmysel a prídu skúšky, ktoré budú už príliš moc na to, aby si ďalej v tom fungoval. To znamená, že ticho a samota není možnosť, nevyhnutnosť. Druhý základný princíp, ktorý je taký možno známejší, hej, je sabat, alebo šabat, hej, záleží to, či to po našom, alebo po hebrejsky.